Aj pravý kopec nás preblafne za chvíľu. Uva hrozný, jo. Uva najprv start a pak na ten kopec. No, proste hákovať treba. Ak náhodou bude nejaký jeden žuvačkár v takom väčšom úniku, tak ho treba nehať. Dôležité je čo najväčšie skupiny sa držať. To je jasné. Konzervatívne, konzervatívne. Tak, tak, tak. Veľkapitáno tu nie je. Asi nepojede, no, nebo pojede. No poďme na to. Dúfam, že nahrávam. Asi nahrávam. Nejako naposledy. Ani neviem, aké pavra. Ty vole, minúta po starte a mám 21 nohy, ty vole. No. Nie. Karel, zatiaľ ako? V pohode? Ja s vama nejsem. No veď práve. Ja idu v pohode. Ne, určitě ne. A já jsem si tady přitopil, mi teplo. Aj nám. Krátky kick. Každý šetrí. Tu bude finish na tejto modrej arche či pistáciovej. Takže teraz začíname prvé kolo. Tohle je cíl, jo? Hej. Nezrychľuje sa nejako? To jeden odjíždí, no. O, srať. Chuj. Je to natiahnuté statočné. Thank you.
Zatím nebylo kde odpočinout. Už začíná kopec doleva. Takže treba byť len predu. Nie na špici, ale predu. A ujel niekto? Nie. To by bola sebevražda. Dobre, väčšina tu nevládze, keď používajú powerupy. Hnusné. Na veľká skupina stále. ...46, 50 nás bude. Poď, nemám to. Poď ešte, ja dropnem. A úplne zrebený hodine. Ako chceš, povedz mi. Hejte, hejte. To sa nedovede, 40 lidí. Nevadí, tak si to dojdi, daj si intervaly. Ty vole. Nevadí, to sa stáva. Ja odpadnem v druhom. Adam v treťom a radím, to musí vyhrať. Tak. Ty vole. Aj za toto sú pokuty, nie? Keď sa člen z nejakého bez ospravedlnenky nezúčastní preteku, ako Petra.
No. Aspoň 100 kaček. Zkusím to navrhnout. Já si myslím, že aby to bylo demokratické a férové, odhlasujme to teraz. Jaj. Jediný Karel má ospravedlněnku, tomu trenér zakázal. Já sekenaj mu trenéra, to máš furt povinný odpočinky, ty vole. Jedu ale úplně něco jiného. Jak ty kluci, co závodějí, tak vždycky má jeden těžký trénink a pak, ale já musím 4 dny odpočívat na závodě. Správně, to má být. Jo, ale samozřejmě. Toto je už rovinka do finišu. Čiže ako sme zišli ten zjazd, sme išli doľava, tak zhruba je to kilometr až 100 metrov. Pri tej rýchlosti, čo pôjdeme, to je do minúty a pol. Hej, finish. Takže už tu sa bude nastupovať. Takže stále byť len v háku a dá to na plný šprint 200 do konca. Ale stále byť v háku. Fuj. Tak jestli to tam zase větrá na té špici, kurva. Teraz pravo točka, krátký kick. Keď odjdu jeden, dva, ja nech idu. To nemajú šancu dať. A já tam na kopci nevím, proč jsem jich nahonil. Ano, hlavně, jo, nehoňte, já nevím, tam bylo, co jsi tam větral ve finále toho kopce. Lebo jsem mal aero, já jsem byl rozběhnutý. Tak já jsem si jen držal vaty. Ale nám to dělal těžší. A to je pravda. Takže nakonec já můžem za to, že jsem Jonasa otrhol. No ale samozřejmě. Jakáže je pokuta? Za neúčast kilo a zatahání skupinky na vrcholu 500. Piči. Povídám. A ještě to bude v té méně toho, v kterém štátě se nachází. 500 eur. Piči. Tyjo. Čtyřicatrinast je. Hrozně moc. Ale aspoň už se nejde. No v tom kopčeku se půjde. Ale myslím si, že také větší útoky až poslednou. Myslím si, že toto je možná i součást nějaké ligy francouzské, tak je to více lidí. No. Dobré, ľavo točka, kopec. OK, díky. Ops.
Ako ste na tom, zaútočím? Jdem. Ale sme stále veľká skupina. Ešte by som to šetril. To sa zjede v zjazde, to nie je nič. Úplne marnej dneska. Nevadí. Aspoň raz ťa porazím. Možno, ak neodpadnem. Čtyřica jedna na zemi. Zjazde nech útočia. Neujdu. Hákujeme, oddychujeme. Pijte vodu, vyklepte nohy. Tak radi buď ako si, skús sa čo najviac tej špici vyhybať, ak to pôjde. Keby nás tak bolo 20 v skupine. Je stále veľa, 41 to je veľa. Ja uvidím, aký bude power up v kopci, ak bude náhodou pierko. Tak skúsim od polky kopca zaútočiť, ak budú nohy, hej. Nedávne, keby sa to natrhalo. Vy keď tak sedte po tom balíku. Vieš, to uvesím. Neviem, no uvidíme, no. Veď ja nezaútočím, tak, že nebudete o tom vedieť, ja vám dám skôr vedieť. Nie ako ty minulý týždeň. Je to bolo nádherné. Idem a už si bol 10 metrov predo mnou. Do piče. Ale to musíš rozhodovať rýchle. Tak ale keby aspoň tvoj tímový kolega o tom vie. Lebo preto som už neťahal potom vo finiši. Ja som musel ísť o 200 W viacej na dajme tomu 10-15 sekúnd. A to ti uberie dosť. To sú také detaily. Ako dobre, keby som chcel, keby je to liga, tak to potiahnem už dokonca, ale už by to bolo, nemalo by to význam, o nič nešlo. Koho tu máme? Radek sa kartuje. Guilherme Pereira. Určite som sprasil jeho příjmení, ale žiaľ. Je to Guillermo Pereira. Ako? Guillermo? No, Guillermo je to všetci meno. OK, OK. A Pereira. Sama, keď zdi venku občas. A drží dobre. A je Radek. Jo, on má dobrý, ty kratší.
eforty. Toto ani som si nevšimol, koľko to trvá, je to asi do 3 minút. Jo. Zbytočné útoky. Ide balík 50 a on tam útočí. Vôbec. A buďme rádi, že to sú lidi mínus. Ako to. Neříkej, že to pak uvisí. No nie, ale... No, no, ale... Ale je to hlúpe. Mám pierko, takže uvidím, ako bude v kopci. Dobre, ľavotočka, kopec. Bacha na útoky. Ak pôjdem, dám vám vedieť. Už já si vystupuju, bavte se. Nevadí. Asi ani nemusím útočit. No. Já. Dobrá, až je zítra zápas. Ready. Jo, to se nezníč, ty vole. Cúni. Cúni.
pojdeš rychlejšie dole. Takže kľudne bude vzadu. Bez točenia. Dobre, je nás tu. 34. Scheiße. Keď tak Adam sa s Jonasom dajte dokopy a dajte si aspoň v tempe. Ja už to mám vypnutý. Ja už aha, ja som myslel, že ideš. No. Dobre, takto radím môžeš byť, aby si mal stále niekoho pred sebou. Jo. No. Ako viem, že tebe to neuškodí, ale... Ako? Hej, to zná. Že sa nedostanú ani na threshold, teď už. Tak to máš únavu jak prasa potom. Sú unavený nohy, no. Všetko a tak. Ja. Prvýkrát asi za rok sa mi podarilo v preteku vyregenerovať tak, že som po vytrvalosti. Sa mi ešte nepodarilo. Dobre, radím, tuto bude kilometer aj 100 metrov do cieľa. Takže minúta, 15 minúta a pol. Čiže ak aj nastúpi jeden, dvaja, takto skoro, tak jednoducho balík ich dotiahne, nepanikár. Ale ak už budú nejakí štyria, alebo ak budú traja pred tebou nastupovať, tak iba sa zachytiť toho tretieho. On ťa pekne dotiahne. Proste stále, aby si mal niekoho pred sebou. A keď uvidíš 250, ako oni začnú možno 500 do cieľa ísť, tak len sedle roztočiť, ja neviem, na 500-600 W, tak, aby si mal stále niekoho pred sebou, ideálne dvoch, troch. A keď už uvidíš 300-250 metrov do cieľa, že už tam idú šupy, tak normálne hlava dole a... Ja letím, držím prežiť. Makejte a vidíme sa. Ale dobrá správa, už nedostaneme koliečko. Tridsaťštyrinástuje. Tak, pekne, zo špice balíku nastupuj, kokot. Akože to je jebnutý človek. Mám aero. Pokúsim sa prežiť kopec a neminúť aero. Ty koko, to bude hoba alebo trop. Yeah.
Ľavotočka kopec. Piči. Nedávám to. Kurva kúsok. Škoda. Škoda. Keby som mal pierko radšej. To chcili? Ja som asi 500 metrov pred vrcholom posledného kopca odpadol. Tak ja, ešte nejseš. Škoda. No, vlastne robil koncert. Tam jeden zaútočil s pierkom. Všetci išli za ním a nejako nový už boli tvrdé. On si chcel aero pošetriť do šprintu, ale som ho odpálil. Aj tak mi kokot pomohol. Radím, ja som na tebe prepnutý. A? Tak skúsim ti hovoriť to, čo by som robil ja mojimi očami. Jo. Trošku zvolním teďka. Hej, ty na tých dvoch sa vyser. Ten balík ich chytí.
Čiže bude v podstate prvá fáza, keď uvidí možno takto troch pred tebou, možno štyroch, ak niekto bude spoza teba útočiť, tak v podstate to bude taxi, ktorý ťa dovezie do cieľa. Každopádne, v kľude, môžeš byť ako vpredu v skupine, ale tak, aby si aspoň troch videl pred sebou. Máš power up, či nie? Mám aero. Dobre. Nechaj ho ísť, ak pôjde niekto za ním, to je kokot. Čakaj. V kľude, úplne v kľude. Krátky brdok. Stále v kľude. Povoľ si. A ešte nie, ak za ním niekto pôjde. Ešte nie. Zrýchľuj sedle. Zrýchľuj, aero a poď. Poď aero a full gas. Poď, 5 sekúnd, 4, 3, 2, 1, zvolni. Nech sa páči. Tak dúfam, že nesieš fáčku. Ako nečakal som, že pôjdeš až tak dobre. Takže stačilo ísť aj menej. Já se neviděl za sebou. Já jsem viděl, neboj. Já jsem viděl. Tak ještě já si zašprintujem. S někým jdeš? Já jsem v skupině odpadlíků. Mám tu troch nějakých. A ešte aj krč. Ale bol si prvý, či? Ja myslím, že jo. To mám přes to, tu máčku, jak to moc nevidím. Ale ja to vidím. No takhle super coaching. Dobrý týmový rádio. Horší je ten priemer 4-0. Dobrý. Ale hádam oka. To by malo byť v pohode.